Nož, dámy a páni, no nazdarec, vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Elden Ringu. No a v minulé epizóde sme začali teda preskúmavať, alebo v minulých epizódach sme začali preskúmavať Atlus Plateau, čož je celá táto lokácia, v ktorej sa nachádza hlavné mesto, ten Laendel, že jo? No a teraz som práve chcel ukončiť akéby túto časť tu, že jo, chcel som ukončiť toto tu. No a potom ísť sem dole, no a potom pozrieť toto údoličko tu, takže máme pred sebou hodne veľa preskúmavania a hodne veľa pekne príjemných nepriateľov. Akurát sekundičku, dajte mi ešte chvíľku, mne sa zdá, že mám... Jo, hlasitosť by mala byť v pohode, okej. Tak, dobre. Takže, to je dnešný plán, uvidíme, jak to teda vyjde. A sekundičku... Dobre, tak poďme si nastaviť nejaké marky. V prvom rade dáme túto ruinu. Potom sa pozrieme teoreticky na tento útes. Potom by sme sa mohli pozrieť niekde, ja neviem, sem, trojka, štvorka. No a potom sa asi odportíme niekde sem hore a pôjdeme do tohto údolia tade to. Alebo prípadne, jestli sa bude dať, tak môžem tade to do toho údolia zoskočiť, ok? Uvidíme. Well, v každom prípade, let's go, poďme na to. Tuto niekde by mali byť... Jojo, tu sú tie ruiny, ktoré sme v minulé epizóde tak nejak úplne ako vynechali, pretože som už končil. Máme tu nejakých čoklov, ja mám taký pocit, že to sú tí čokli, čo sú hodne, hodne nebezpeční. Oni majú dočiť to nejaký špeciálny útok, ktorý vás instakilne, jestli si na to nedáte pozor. Pozor na to, tu máme ďalšieho. Oh, wow. Okej, parádička, pozor, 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 to bol ešte docela aj príjemný útok, tak. Krvavé zmrctvo, ale chvála Bohu, oni dávajú bleeding títo hafánci. Oni dávajú bleeding, ale to neznamená, že akoby mali byť nejaký veľký problém. Ale viem, že v tejto hre snáď bol mím, že nejaký pes, úplne že šialene šialený pes, dával stupidne obrovské poškodenie. A neviem teda, či je to tu, alebo je to nejaký špecifický pes, ja som si není úplne istý. Ok, toto budú lepšie flamey, že jo. Jeden flame, paráda, krása. Jo, títo blbečkovci sú slabí totiž to na oheň. Tuto skúsime flamey, ooo, trefa. Ok, len ho dorazíme rýchlo. Sacramental Buddy a tu máme ešte týchto prasákov. Problém je, že oni majú docela dosť života, dokonca aj na to, že na ne používajú flamey, tak sú docela hustí, hej. Toto by sa v Dark Souls stať nemohlo, takýto sráči istý s flamami. No ešte by sme teoreticky mohli použiť, skúsiť toto, tú elektriku. A keď silne pochybujem, že elektrika bude workovať, jak to, že ich ten flame netrafil, čo to je za blbosť. Ok, toto bolo hodne divné. Nechápem, jak to, že z takej blízky proste ten flame netrafí. Hlavne ma docela sere, jak sú schopní na mňa útočiť, dokonca aj keď ako ich trafím s ohňom. Čo by ich totálne malo do prdele omráčiť, hej. Well, zoberieme tu nejaké kostičky, zoberieme tu a už som sa lákol, že tu mám nejakého invadera alebo niečo. Zoberieme nejaké kostičky, zoberieme glass shardy a somarinky, no a tu dole... Jo, boss fight hovoríte, okej. Okay. Tak, jednu Wondrous fyziku, jednu Estusu. Pripravíme sa do tu, to sú väčšinou dosť jednoduché boss fighty, ale... O, kurva, vidím tu nejak moc krvi, hej. Jo, to je tento pán! No a ak to bude so Swordem, sú úplne super jednoduché, hej. Nechápem, kto tu vôbec môže chcípnuť. On dáva síce mega heavy bleeding, ale ako so Sword Dance-om je presne toto nepriateľ, ktorého instantne rozhodíte, takže easy peasy, lemon squeezy. Áno, ľudia bez licencie, klasika, ja sa už nad tým aj nebudem pozastavovať. V každom prípade dúfam, že máte so sebou nejaké dobré kafíčko. Pri tejto epizóde, pretože ja rozhodne jedno mám. Ne, aby ste nejaké zabudli, alebo nápoj, akýkoľvek nápoj vášho výberu. Blood Helis je, myslím, docela cool zbraň, na ktorú jedenkrát chcem spraviť build. Ono je to...
totiž to počúvajte ma sem, tu sú nové veci. Ono viete, že tu sú Trusting Swordy, ale tu sú ponovom Heavy Trusting Swordy. A čo sú Heavy Trusting Swordy? Sú prakticky obrovské, obrovské píchače. Sú to prakticky Ultra Straight Swordy. Sú to obrovské, dlhé, mega dlhé píchače. Pozrite sa na to, pozrite sa, aký je tento dlhý, hej. Pozrite sa, aký obrovský meč to je. Skoro jak Greatswordy alebo Ultra Greatswordy v Dark Souls hrách, jo. Tá veľkosť je úplne stupidná. Keď sa pozrete na toto tu, tak toto je tiež mega dobre vyzerajúci meč a mega veľký. A hlavne vyzerá hodne pekne. Na toto niekedy chcem spraviť build na tieto meče. Ale momentálne na to nemáme staty, teda ako tak, no. Takže, bohužiaľ, nič sa nekoná. Ale fakt ako, tie sa mi zdajú dobre. Zdajú sa mi ako niečo, čo by som rozhodne chcel vyskúšať v budúcnosti. OK, máme za sebou blbečka. Ja len musím nájsť svoju, tu je. Mal by som si troška upratať inventár, pretože vidím, že... Nájsť niečo v tom inventári je pekná osina v prdeli. Ja si vykraftím nejaké ohnivé veci. Neviem, či mám dosť, ja nemám dosť butterflyov, ale... No, tak ohnivé veci si asi nevykraftím. Možno by to chcelo... Ja neviem, hej, vykraftím si tieto sveté veci. Tie tu možno budú dobré. Kaš. Jo, tieto holy poty možno budú docela dobré, pretože... Celkovo toto vyzerá ako kopa nejakého mesa znesvetená, takže... Možno, že sveté veci tu budú docela fajn. Uvidíme. Možno, že budú aktuálne lepšie než oheň. Veľmi o tom pochybujem, ale uvidíme. Aha, no tak. Tak pravdepodobne ne, no. A tu máme veľkú kopu niečoho. Takže na týchto bude naozaj najlepší oheň. Chvála Bohu, táto vec sa dá docela jednoducho zneškodniť, pretože na rozdiel od tých malých kvob hnusu, túto kopu hnusu actually rozhadzujete. Sa mi páči, jak tých malých čuráčikov proste nerozhodíte ani za Krista. Ale túto vec evidentne rozhodíte. Seller ahead. Čože? Seller ahead? Tu nie je žiadny seller, alebo je? Blbosť. Jo, ja týchto malých ani neplánujem zabíjať, to je len strata času a osina v prdeli, boys. Jedna vec, ktorá ma docela štve, je, že zrovna týchto malých hajzlíkov spravili nejak v Dark Souls. To znamená, že ako oni boli síce odolní v Dark Souls proti fyzikalu, ale akmile ste na nich hodili čokoľvek ohnivé, tak im to prakticky dalo instakill, ani to nemuselo byť niečo silné. Tuto dokonca majú také prebustené HPčka znova, čože problém si myslím v Elden Ringu hrozne veľa mobov. Medvedí, kytičky, títo čuráci. Proste dokonca aj keď používate vec, ktorá by mala byť ich slabina a mala by ich zabíjať, tak stále je to príliš slabé na to, aby ste si povedali, OK, to sa oplatí zabíjať. Dokonca aj keď viete, ktorý element na nich funguje, dokonca aj keď viete, ktorá vec na nich funguje, čo na nich je silné, tak stále majú tak prebustené HPčka, že sa to reálne neoplatí zabíjať. A toto je presne, toto sú medvedí, toto sú proste kytičky, toto sú proste títo čuráci. Dark Souls, hej, mali si ohnivú bombu alebo nejaký ohnivý element, ty vole, úplne satisfying, jak popovali, že jo, ale tu majú tak prebustené HPčka, že je to proste zlo. Ale hovorím, toto je proste vec, ktorá v Elden Ringu sa týka viacerých mobov a osobne si myslím, že by mali byť upravení, pretože doslova k ničomu neslúžia tí moby, alebo k ničomu neslúžia tí nepriatelia, len k tomu, aby ste sa proste na nich pozreli, otočili sa a povedali si, fuck me, toto mi za to nestojí, ty vole. Radšej idem zabiť bossa, ktorého zabijem na 3 rany a padne mi z neho 20 000 viacej krát duší jej. Pretože to je realita. Rovnako jak máte v tejto hre, máte hrozne veľa mobov, ktorí sú doslova bullet sponge z nejakého dôvodu a nemajú vôbec nárok byť bullet sponge, dokonca nekeď používate špecifický element na nich, tak tu máte mobov, ktorí sú, alebo bossov, ktorí sú doslova totálny papír, že? A padne z nich proste šito na expo, hej.
Takže ono je to také hrozne zvláštne, tá hra by potrebovala docela solidný balancing. Dúfam, že nejakými updatemi ten docela solidný balancing príde. Pretože ako rozhodne niektorí bossy, niektorí ako minibossy v ruinách a takto si zaslúžia rozhodne veľký boost. Pretože sú hrozní slabkovci. A niektoré encountery a niektorí nepriateľe si zase zaslúžia na pekný nerf, pretože sú len osina v prdeli. A nie je osina v prdeli taká tá akože... Keby to bola aspoň osina v prdeli taká tá akože je to challenge, je to ako naozaj výzva, jo? Že ako hej kámo, tento týpek je hustý, strašne veľakrát ma zabil, ale je to len preto, pretože je to výzva. Ne, ono je to väčšinou ako osina v prdeli z nejakého dôvodu, akože majú zbytočne veľa života, není sú ani ťažký, len ich zabíjate pol hodinu z nejakého neznámeho dôvodu a tak. Som prekvapený, že týchto borcov nezabíjam, alebo nerozhodzujem so Sword Dance-om. Zaujímavé, veľ, čo to z teba padlo kámo? Tak, Sanctuary Stone. Strážil si tu niečo, alebo ne? Time for jumping? I don't think so. Nemyslím si, že je čas jumpovať. Nie, nie. To znie ako kurva zlý nápad. OK, ruiny máme teda tým pádom prebehnuté. A tento útes máme tiež prakticky prebehnutý. Tuto zase nám niekto nejaký zmrd vylutoval náš poklad. Že sa kurva nehambí. No a tuto je už most potom do oblasti Vulcano Manoru. Tuto je už most do oblasti Vulcano Manoru a to nás momentálne úplne nezaujíma. Tak, zoberieme nejaké Rova Fruity. Tak, čo to tu máme? Čo tu hľadáte, boys? Aj, ten mal poklad, kámo. Ten bude mať nejakú sweet runu. Ja som to hovoril, runa desina, aha. Tak, a teraz sme vlastne akéby na tom prechode, že jo? Jo, tu máme tých voľčíkov na tom prechode medzi tou oblasťou, ktorú sme práve skúmali a medzi tým kostolom. Dole sú dokonca nejaké hroby, takže na tie sa poďme pravda, že pozrieť. Nie, jak tu zrektíme všetkých vlkov. Zobereme z nich kostičky a nejaké artéria lífy. Hell yes. Tak a teraz, tuto dole máme, jo, toto je ten prechod, že jo. Ten prechod medzi ako týmto kostolom, ktorý sme skúmali už epizódy dozadu a medzi touto lokáciou. Takže tento prechod a potom skočíme dole do toho údolia, teda jestli to pôjde, pravda, že? A tuto dole máme nejaký skokánek, jasnačka. Tak, vlčici, jo. Som čakal, že na takomto hřbitovíku. Ja sa ešte pozriem tu, či niečo není. On tu niečo nevynechal, ale vyzerá to tak. Tak. Dobre, Magic Grease, ďalší vlčík, hello kámo. Fuck off. Som čakal, že tu budú skorej nejakí kostlivci než vlčici. No dobre, tu sa dá evidentne zoskočiť úplne bez problémov. A toto je oblasť, ktorá je pekná osina v prdeli, boys. Pretože... sú tu hlavne nepriatelia, ktorí sú strašná osina v predeli. Presne títo sráči. Vyzerá to tak, že idú ale docela jednoducho dole so Sword Dance-om. Mikaela z Lily. Títo sráči totiž to... majú kurva veľa útokov, ktoré spôsobujú jeden status efekt, ktorý rozhodne nechcete dostať. Ten status efekt sa volá fucking dead boy. Jo, ono to ište... Počkaj, jak to funguje tu? Počkaj, tam máme... Ja myslím, že sa musím dotknúť tej runy. Problém je, že títo malí sráči... ...
mi v tom budú zabraňovať. OK, a oni sa tu budú do nekonečna objavať títo malí sráči, takže... Ó, dobre, už ich to zabilo. Nice. A vy sa musíte dotknúť tejto runy. Ja vám hneď ukážem teda prečo, čo je toto tu, hej. Liar ahead? Ná. Jo, no to ešte, tuto sú títo zmrdi. Ne títo malí, ale tí veľkí v tých plášťoch, aké by niekedy aj bez plášťov, ktorí dávajú instakily. Pretože majú status efekt, ktorý dáva instakily, že jo. A toto je Mirage Rise. Acquire materiál, a čo vám to povie? Touch the Phantom. Tak. Čo vám to povie je, dávam to mapu, ktorá vám ukáže, kde sú tu tri znamienka, alebo tri tieto runy, ktorých sa musíte dotknúť. A dvoch sme sa práve dotkli. Jo, jedna bola teda tam, druhá je tu, rovno pri týchto gargoyloch, alebo čokoľvek to je, ktorí vám to povedia. No a tretia runa, kde je, to vám potom ešte ukážem. Ja sa na tú mapu nutne nemusím pozerať, pretože už to pravda, že viem. No a títo sráči, presne o týchto sráčoch hovorím. Ono by bolo ideálne, keby som tu našiel niekde bonfire. Čo najrýchlejšie. Nie ste tu teda niekde nejaký je, pretože s týmito blbečkami jo, je myslím, ale neviem kde je úplne. Houbičky si zoberieme, pravda, že? Tieto veci si zoberieme. Jo, toto sú oni, aha, čekujte na nich. A už to grcia, hej. Táto grcká vám instantne mega rýchlo dáva status efekt. Ja, pozrite sa na to, pozrite sa na tú sprchu. Táto vec vám dáva status efekt. A kurva, robí fontánu. Jo, ktorý vám naberá smrť, pozrite sa na to, jak rýchlo to naberá smrť. A jakmile vám nabere celý ten bar. Tak ste mŕtvi. Proste dostanete instakill. Je to rovnako ako kurza z Dark Souls hier. Takže jakmile, alebo Petrification. Jakmile túto vec dostanete, tak ste mŕtvi. A týchto smradov je tu hodne veľa, vidíte, že sú není tak jednoducho preraziteľní. Že tak jednoducho ich nestunloknete a proste jednoducho sú to sráči. A záleží, jak sa im chce, niekedy sa proste rozhodnú toto tu spamovať od rána do večera. A keď sú dvaja, no do prdele, tak jestli sú dvaja, tak to rest in pepperoni, kamarádi moji. Cože to máte o srandu postarané. A začnú bombardovať na všetky strany s tými vecami. S tými grckami, alebo čo to je. Tak, level upíček teraz nebudeme mať. Ja som si naschvál sadol, pretože si myslím, že bude o mnoho jednoduchšie ich zabiť pomocou... Jo, tu máme týchto dvoch, tých som ešte neporiešil. Root resin je skvelá vec. Skúsim jedného zabiť ešte skorej než... OK, to vyšlo. Ale vyzerá to tak, že ty vole, ten Sorden z nich rozhadzuje. No jestli áno, tak sme proti ním práve našli counter zbraň, hej. Problém je, že tu sú dva typy. Jedni sú takýto nahatí a druhý sú v takýchto plášťoch. OK, musím ich odlákať. Pretože rozhodne chcem toho chrobača. Kedy to v tých plášťoch sú odolnejšie, ale vyzerá tak, že Sordens ich rozhadzuje stále. Hej, tak to je mega, ten Sordens je čím ďalej lepší. Kej, bude grcať? Jo, bude robiť fontánu. Bude robiť zasranú fontánu board... shit! Tak to bolo hodne tesne. Ja som nevedel, že oni môžu zasiahnuť aj toho chrobáka a tým pádom ho prinútiť zdrhať. Ty vole, tak toto bolo hodne, hodne close. Som si myslel, že mi ten sráč uteče. Čo to tu máme? Jo, jaký divočák, ty vole. Cípni divočáku, naval všetok ľud, čo máš. Tak, poďme sa pozrieť, jak to údolíčko teda máme. Ja som teda prešiel túto časť.
A tuto hore je cesta, práve na tú cestu chceme ísť. Tak ja vám to hneď ukážem. Tuto to bonfire, počkaj, kde bol bonfire, kde bol bonfire? Bonfire je tu niekde, že? Jo, tu je bonfire. Takže teraz sa pozerám smerom sem, že jo? A tuto hneď od bonfire je cesta hore. A táto posledná značka, ktorú potrebujete nájsť, je hodne dobre zašitá, hej. Táto posledná značka je hodne dobre zašitá. Musím povedať, že keď som ju prvýkrát hľadal, tak som musel skonzultovať internet, pretože som to tu prehľadával jak totálny idiot. A nevedel som ju nájsť. Pretože tu sa normálne spawnujú tí malí gargoylíci. O tých teda viete, že sú na mieste, kde je tá značka, ale ono je problém, že tá značka je kurva viac ďaleko. Ono je to celé mega maskované a je tu. Toto je iluzórny kameň, ktorý schováva tú značku. A tí gargoylíci sú naschvál postavení až tam dole, aby ste si mysleli, že je to tam dole niekde. Ja som tam hľadal jak idiot, 5 minút som tam pobehoval, 10 minút som tam pobehoval a nič. Koho by to napadlo, že tu je nejaký iluzionárny kameň, ktorý treba trtnúť a ktorý vás potom... Ja počka, tento most tu si dáme ako hranicu, okej? Okay? Tento most tu si dáme ako hranicu, že tu sme to prehľadali, túto náhodnú plošinku minimálne a vrátime sa k tomu miestu, ktoré, kde boli z začiatku tí gargoyli, ktorí vám dali tú mapu týchto troch lokácií, týchto troch glyfov. A malo by tam na nás teraz čakať nejaké prekvapenie, ale najprv. Najprv sa idem pozrieť sem, pretože táto časť tu, túto časť tu sme ešte neprechádzali. Jo. A možno, že tu bude niečo zaujímavé. Pravdepodobne tu absolútne nič zaujímavé nebude. Ale tak hej, môžem sa sem pozrieť. Myslím si, že tu absolútne nič nebude, ale tak hej. Jak hovorím, plánujem prehľadať každý kúsok, každý kútik, každú skulinku, každé zákutíčko. Jo, vy keď vidíte, hej, túto, táto väža tu pred vami, ktorá je jo presne na mieste, kde sú tí gargoyli, tak tá väža sa dá vidieť z diaľky. Ale keď sa k nej priblížite, tak je práve neviditeľná a není tam, preto práve potrebujete... Ona normálne, keď sem prídete, ešte predtým, než vôbec tlačíte tí glyfy, tak tá väža tu je vidieť. Ale keď sa priblížite, tak instantne zistíte, že tam není. Čiže hrozne zvláštne. A práve na to, aby sa zhmotnila, keď sa k nej priblížite, tak musíte nájsť tie tri glyfy, že jo? Že my sme vlastne aktivovali tú väžu teraz. Tak, poďme na to, poďme si pre náš sweet, sweet loot do tej väže. Zase možno nejaký memory stone alebo niečo podobné. Nech je tam čokoľvek, tak proste to chceme, hej. Ako pravý master looter to chceme, jak inak, hej. OK, je tu nejaký rebríček? Jo, je tu pravda, že rebríček? Mohol by som zapnúť svetlo, ale to by bolo moc overrated. OK, ja si ho zapnem. No, pozrieme sa úplne hore. Vidím, že toto je taká tá menšia vežička. Tak čo to tu máme? Máme tu Unseen Blade, Unseen Form a máme tu Slumbering Egg. Nemám šajnú, čo sú to veci, ako Unseen je asi nejaká ako hidden zbrane, aby nebolo vidieť, aké zbrane máte a nepriateľa boli prekvapení. Unseen Form, netuším, no to je jedno, hej. V každom prípade niečo by sme používali a tie eggy sú nejaká ingrediencie. Dobre, takže túto celú časť tu máme hotovú. Teraz, tuto je taký akýby útes, na ktorom sme neboli. A potom je tu tento útes, na ktorom sme neboli. Tu trojku zruším, tam sme boli. A po... Ne, hovno. Takto. Takto trebárs. Tým pádom budeme mať preskúmané skoro všetko od toho mosta, aké by tu ľavú polovičku budeme mať preskúmané, okej? Okay? Poďme sa na to teda pozrieť. Čo tu ešte páni schovávajú vo veľkom? Badong. A čo tu máme? Oh shit, tam máme nejakú partu idiotkov.
Ja, takže teraz som na tom útese jakéby, tu nič ako zaujímavé nevidím, ale tu som počul takéto ho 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 ho. Počúvajte, oni vydávajú hrozne divné zvuky, hej, ja budem teraz chvíľu ticho a počúvajte. Jelikož sú smrťáci, tak ja na nich skúsim nahádzať holy poty, uvidíme, či budú fungovať. OK, holy poty nefungujú, ale sword dance funguje úplne skvelo. Ale ďalší nepriateľa, na ktorých nefungujú tie holy poty, to je divné. Hlavne jelikož roznášajú prakticky smrť alebo niečo podobné. By som povedal, že práve na týchto sráčov by to malo fungovať rovnako jak na Dead Birdov, ale... No to bude skôr fungovať na nemrtvých a títo sú technicky není nemrtví. Len proste grcajú nejakú smrtiacu sračku. Takže to bude fungovať skôr aj na skeletónov a na podobné srajdy. Ale sword dance tu funguje úplne excelentne. No pozerám, že tu ich je troška viacej smradov. Všelikade na útesu sú tu porozkladaní a tak ďalej a tak ďalej. Okej, ďalší pán na holenie dole, skvelé. Som videl ešte jedného na útese. No zaujímavé, či sú to nejakí prekliatí somári, alebo čo to má ako presne byť títo. Jaký je vôbec ich lore? Nemám šajnu. No a tuto pri tomto moste, ja ešte pod tým mostom jakéby preskúmam. Za ten most už teda nepôjdem, ale pod ten most ešte preskúmam. Kto to tu je? Hej, tu sú normálne vojaci, jo. Vyzerá to tak, že tých blbečkov kempia. Okej, toto je docela zlé. Či sú to není náhodou takí tí typci, ktorí žijú v smrti, že jo? Či oni nemajú niečo spoločné? Jelikož už vojaci evidentne likvidujú a spúšťajú tu na nich pasce. Či sú to práve není ako nejakí fíni kolegovia, že jo? By ma zaujímalo. Alebo minimálne, či s tým nemajú niečo spoločné. Že nemám šajnu? Fakt ako nemám, hej. Tento lore tu absolútne vôbec nechápem, to sú už príliš zložité veci, na tie sa treba opýtať papa Vatiho. Okej, hodne veľa resinu, tam toho borca kašlem, ten mi za to nestojí, ideme po primoste ďalej na značku číslo 2. Značka číslo 2 je tu. Okej, budem si musieť dať toto tu. Kámo, mohol by si zlesť z toho vozíku? Ďakujem, veľmi pekne. Tak, a ešte sa ideme pozrieť na ten zbúraný most navrch, či tu náhodou niečo není. Oh, dostane sa tam vôbec, hej? Ja, podľa mňa by sa tam dalo dostať, ale... Otázka je, či tam vôbec niečo stojí za preskúmavanie. A sa podľa mňa dá skákať skorej z hora, než že by som išiel takto z dola. Tam práve podľa mňa zestavenie ako z hora a postupne skáčete, že jo, pretože... ...jako tuto to úplne dáva zmysel. Tak, teraz sme pri dvoječke. Vyzerajú ako nejaký nakazený alebo niečo podľa toho, jak chrchlu. Na druhú stranu chrchlu a stále sa pri tom ujebávajú, takže... Som povedal, že až taký chorý sú, není pravdepodobne nejaký covid, hej. Nejaký covid, ty vole, tento, Lance Between covid, alebo niečo. Okej, 13 lily je dobrý. Tiež vzácna vec, vyzerá tak, že na tomto útese nič není. To znamená zase troška hlbšie do lesa. Tak, tu máme zase nejaké ruiny toho mostu, pozerám.
OK, niekedy tam treba dať takúto doražačku, ale vo väčšine prípadov ne. Jo, to máme ďalšieho parchantíka, ale znova myslím si, že je zbytočné tam ísť. Ou, čo to vidia oči moje? Stromeček, jo? Čo to vidia oči moje? Stromeček, koľko mám teraz? Ou, sacred týry. Sacred týry v mojom inventári. Jo, ja tiež mám Golden Seed a stále som si nebol pre ten Golden Seed tam hore v Kejlide. A možno, že už by som mohol mať flašku o plus 1 viacej a možno, že by som dokonca mohol mať o jednu flašku viacej a o plusko viacej. Keby som len nebol sklerotický kretén, čo? To by bol krásny život, to by bol krásny let's play, čo? By som vás aj nesral s tými sacred týrami v inventároch. S tými seedami v inventároch a tak ďalej. OK, takže teraz sme tu, vidím, že tu máme jedného pána. Okej, ten už chcel robiť fontánku, ale to som mu mierne nedovolil hajzlíkovi. No a tu máme nejakých slimákov. A nielen slimákov, ale hlavne tu máme týchto golden fireflyov, ktorí sú taký troška vzácnejší. Tak, neviem čo sa s golden fireflyov robí, ale určite niečo zaujímavé. Tak to potom vyskúšame. Jo, tých Golden Fireflyov je tu viacej, akurát oni sú vidieť len z jednej strany, ak keby. Keď idete, pretože sú im vidieť tie zlaté svietiace prdele. Tak, rúd reziny sú skvelá vec. Tie sa používajú na veľa vecí. Už ani neviem na čo, ale viem, že pri prvom alebo druhom prechode mi došli. Viem, že som ich na niečo používal. Už, ale fakt už neviem na čo, hej. Ale viem, že som ich na niečo používal. Takže sú dobré. Rozhodne sú dobré. Dobre, tým pádom teraz idem k Peťke. Jo, všade tu chrchlúty mamrdí. Tuto máme nejaké ženské. Neviem, či sa chcú pridať k ním alebo čo. A to by mal byť teda koniec ďalšieho útesu, kde pravdepodobne absolútne nič nebude. OK, 13 lily, no a teraz sme na tomto útese, takže poďme si to naplánovať ďalej. OK, máme prakticky takto to máme prejdené a zostáva nám táto časť celá. Čiže, povedal by som, že najprv nás čaká táto ruina, potom nás čaká táto ruina, potom nás čaká strom, potom nás čaká táto ruina a táto ruina. A prečo mám 4 a 5 prehodené, netuším. Táto ruina a táto ruina. OK, dobre, let's go! Jedna ruina za druhou, určite plná, všetky ruiny plné týchto smradov. Takže to bude srandy kopec, musíme nájsť niekde, kde normálne zostúpime a nerozbijeme si držku ideálne. Gravitácia je kurva v týchto hrách. Stane sa, že gravitácia môže za valnú väčšinu smrti všetkých hráčov v Dark Souls hrách. Žiadny boss nemá toľko proste kilov hráčov jak gravitácia v tejto hre. To je proste fakt. S tým sa nič nedá robiť. Čo mi to tu furt píšu ty vole? Prečo je tu toľko značiek? Message ahead, jo. Samý message, hej. Samý message, žiaden loot. Strašné, kurva. Čím som si to zaslúžil? Rozmýšľam, že by som najprv mohol ísť túto popri. A popri tom, popri stene. A teraz sa vrátim k jednotke. Dobre, takže tu máme ruiny číslo 1. Slimáci. Veľa slimákov a jeden veľký parchant. Bacha na týchto slimákov. Títo slimáci sú pekne príjemní. Pretože títo slimáci, keď vás ogrcajú, tak dávajú taký hrozne nepríjemný debuff, ktorý vás nenormálne spomalí, hej. Takže, ako sú pekne otrávni kvôli tomu. Ja si ten debuff naschvál nechám dať. A pozrite sa, aké mám zrazu fetroly.
Jakmile ho dostanete, tak proste máte fetroly jak krava. A fetroly proste fakt nechcete mať, hej. Dobre, Icon Shield je Great Shield, ktorý je... Neviem, či nečím zaujímavý, alebo ne. Myslím, že nemá... Jo, má fyzika len 95%, je to Great Shield. A Guard Boost docela asi v pohode, ale čo robí je, že... Vám... Poprvé, môžete si na... Jako, nemá žiadny... No skill, jo. Nemá žiaden skill a žiadny si tam nemôžete dať. Ale naberá vám život. Restoruje vám život, takže je to Great Shield, ktorý je, počkaj, ľahkosťou je, jak na tom ukáž. Váži 11,5, čože už je docela dosť. Ale, ako je pomerne použiteľný a máte free regeneráciu, takže asi prečo ne, hej. Prečo ne, keď chcete regeneračný štít, tak hej, tu máte jeden. Nie, že by sa v Elden Ringu nejak extra na regeneráciu hralo. To rozhodne nie, boys. Na to asi úplne zabudnite, ale ako hej. Je to možnosť. Dobre, tu máme teda ďalšie ruiny. Ten už chcel ogrciavať, ale chvála Bohu mu to nevyšlo. Tak, vidím, že tu niečo pekného strážili. Nejaký ten predmetíček. Dobre, to máme. Koľkátku? To bola... Ne, to bola zlá ruina. Ja som dvojku chcel ísť sem, aha. No nevadí, tak túto ruinu tiež máme preskúmanú. Jo, tu je značka toho, že vás to navede k nejakému... k nejakej bani alebo k niečomu podobnému, ale jelikož my vieme, kde tá baňa je, tá je tu dole, tak vás to navede len k nej, čiže... Reálne to tu nepotrebujem naozaj vôbec ako riešiť. Okej, borec je dole. Golden Slam. Ten možno potom vyskúšam akožto weapon art. Tak, a čo to tu máme? Plno ďalších slimákov. Plno ďalšieho lootu. Nomadic Warrior Cookbook, jo. 19. Tak sa na to poďme pozrieť. 19 nám dáva... Sweet Raisin a Warming Stone. Môžem si kraftiť Warming Stone, ktorý je pri mne docela dobrý, hej. Čekujte na to. Čo Warming Stone robí? Ja tých Warming Stone už pár mám. 8, teraz ich môžeme kraftiť. Oni sú pomerne vzácne, hej, nájsť ich len tak vo svete. Proste je to heal. Neviem, koľko to stojí FPčok. Ukáž, len sa tak na to pozrem. Stojí to 20 FPčok, čo je v pohode, to má každý. A ako je to hodne hustý AOE heal. Neviem, jak dlho trvá, popravde. Wow, kámo, ty čo tu robíš, hej? Neviem, jak dlho trvá, ale vidíte, že ako naberá hodne, hodne moc. Takže cool as fuck, rozhodne. Jo. Nabral mi polovičku života. Povedal by som, že prakticky, povedal by som, že niečo jak jedna Estusa, hej. Možno. Neviem, možno troška slabšie, ale skoro jedna Estusa. Čo je mega cool. No a teraz bude srandy kopec. Hej. Toto je totiž to šéf, alebo šéfka, čo ja viem, aké má pohlavie. Všetkých týchto hnuso ľudí. A vedzte, že je tu namiesto 3 Guardiana. Je tu namiesto 3 Guardiana. A robí mega veľký bordel, hej. Jak iste vidíte.
Mám taký dojem, že to bude sprcha, boys. Jo, mega veľká sprcha bude. Jo, a jako bacha, pretože keď dáva grabútok, tak jakmile vás netrafí s jedným grabútokom, tak sa vás snaží ešte niekoľkokrát trafiť. Dobrá správa je, oh shit, dokonca 4-krát sa pokúša dať grabútok. No problém je ne ona, alebo problém je nie tento boss teraz. Problém je ten malý sráč, čo nás tam naháňa. Problém je tamtá vec, ktorá nás tu naháňa, ty vole. OK. Fúha. Jako osobne, tento malý píčus mi tu robil väčšie problémy, je samotný boss, pretože som sa na neho nemohol sústrediť. Well, v každom prípade sme dostali... Počkám, môže sa dokonca, že by to bol ako reálne strom, pretože z neho padli prísady do... flašky Wondrous Physique, hej. Môže sa dokonca aj strom zmeniť na túto vec? To by bola zaujímavá otázka, hodná nášho pána spasiteľa Vátyho. V každom prípade je dole, fakt docela nepríjemný boss fight. A ne boss fight ani, ale to reálne nie boss fight, pretože má boss bar, ale je to boss fight, všetci vieme, že je to boss fight a je pekne nepríjemný a je zmrctvo, hej. Čo tým chcem povedať, je, že som docela rád, že som to dal bez väčších problémov. Neviem, čo tu títo štyria chillujú. Ale dáme ich dole, pretože dušičky sú z nich docela pekné. A to je fakt. Dušičky sú z nich solidné. Jo, to máme nejaké ďalšie ruiny. Tu sú ďalšie ruiny. Len slimáci, jo, v týchto ruinách, prekvapivé. Na druhú stranu tých slimákov je tu docela dosť. Tak, ďalšie ruiny tu. Hovorím, ale tento les je taký docela slabý na špeciálne encountery, toto údolíčko tu, ale je tu hodne veľa rozosiatých práve takýchto... Oh, kurva, tieto ruiny sú úplne najhoršie, tu ich je hrozne veľa. Tu ich je kurde veľa, boys. Tu ich je strašne moc, hej. Zároveň vidím, že je tu nejaké podzemie, ktoré tu chránia, takže sa do ňoho chcem rozhodne pozrieť. Čo to tu máme? Jo, ako hovorím, no tieto ruiny a celkové ako toto údolíčko je hrozne slabé na takéto špeciálne encountre. Na takéto ako bossov a niečo fakt ako special. Je to len plné týchto mamrdov a plné ako náhodne rozházaných predmetov. A jelikož nemám šajnu, aký je za tým lore, tak ani vám k tomu nemám veľmi čo povedať, okrem toho, že sú to satanáši, tí vole, ktorí vám dávajú instakily. To je prakticky tak nejak celé. Tak, a čo máme v tejto bedinke? OK, Rod of Gold. Som si myslel, že to Rod of God a myslel som si, že... A ona je to prakticky rovnaké ako Rod of God, ale tuto je Rod of Gold. Proste, chápete. Hnev zlata, hnev bohov, well, whatever. Jedná tá istá vec. No, vyzerá to tak, že... Tu máme tiež vybavené. Zoberiem tento resin tu na zemi. Rude resin sa väčšinou takto schováva popri stromoch. A hej,
Asi máme celé údolie hotové, boys. Jako ešte je tu táto časť, ale tam prakticky nič není okrem pár tých, okrem ešte možno pár tých slizákov. A to je tak nejak celé, takže... Jo, povedal by som, že túto celú časť mapy, tak to máme hotovú. Zostáva nám prakticky od tohto bonfireu táto náhorná plošina tu. Tam bude, hej, tuto bude viac zaujímavých vecí. Tam bude to hodne, hodne veľa. Ja teda tuto zapichnem epizódu, boys. A zapichnem epizódu presne tu. Jestli sa vám páčila, tak nezabudnite dať palec hore, pravda, že obrovsky si cením vážich prezretí. A jestli by ste náhodou chceli podporiť kanál aj viacej, než len práve prezretiami alebo palcami hore, tak rozhodne porozmýšľajte možno nad nejakou ďalšou podporou. A jestli chcete, tak sa môžete pozrieť do popisku videa, kde nájdete možnosti, takže hej, díky moc za sledováníčko a my sa uvidíme v ďalšej epizóde Elden Ringu. Majte sa krásne a čau čau.